zákaznícku linku Telekom pre firmy. Ideme teraz. Zase. Vítajte na linke Centra podpory významných zákazníkov spoločnosti Slovak Telekom. Zadajte prosím váš prístupový kód a stlačte mriežku. Ak prístupový kód nemáte, stlačte iba mriežku. Ak si želáte zablokovať SIM z dôvodu jej straty alebo krádeže, stlačte 0. Ak ste naším firemným zákazníkom, stlačte jednotku. Pre služby bytovým zákazníkom, stlačte 2. Vítajte na linke Telekom. Váš hovor bude zaznamenaný, systémovo spracovávaný a vyhodnotený, aby sme mohli skvalitniť naše služby. For English, press 8. Dobrý deň, som virtuálna asistentka Olivia. Vidím, že ste nám dnes už volali. Mrzí ma, že sme vám nevedeli pomôcť hneď. Prajete si ďalej hovoriť so mnou, alebo vás spojím s operátorom? Spojiť s operátorom. Aby som vás vedela správne nasmerovať, môžete mi povedať 2 vetami, kvôli čomu voláte? No, chcel by som operátorom zákazníckej linky Telekom. Chcel by som sa rozprávať. V tom prípade vás spojím s mojím kolegom. Mrzí ma to, náš operátori. Využite tento čas a otvorte si Telekom aplikáciu. V sekcii Magenta Moments nájdete každý mesiac nové výhody, darčeky a súťaže o smartfóny. Dobrý deň, želám Merkin, ako vám pomôžem? Toto bol omyl, pardon. Ako? Že toto bol omyl, pardon. Nechcel som Aha, ty sa dovolal ku nám do Telekomu na zákaznícku linku. Môžem sa opýtať, ste malo niečo záujem možno, ak sa môžem opýtať? Už musíme ukončiť hovor. Aha, že ste sa zle dovolala, no? Áno, toto bol Dobre, a vy by ste možno nemal záujem o paušál alebo internet s televíziou do domácnosti? Netrebujeme nič. Do počutia. Dobre, majte sa, do počutia.